Ahojte, práve sa nachádzam na ceste na Banskobystrický Zimák, kde začína naša najvyššia hokejová súťaž na Slovensku. Naši barani si zmerajú sily s Liptovským Mikulášom, no a my dúfam, že sa vidíme. Banská Bystrica! They wanna keep us out, can't hold us down anymore. We're gonna rise till we fall. When we hit the bottom, nothing gonna stop us. Climb to the top and you know, we could be the greatest ones. Zrekonštruovaný fanshop. Poďme sa naň pozrieť. Vítame vás v našom novom fanshope. Nech sa páči. Môžete si tu kúpiť dresy hráčov z tej sezóny s prípravami zápasov, mikiny, trička s krátkym dlhým rukávom, ženské, detské bodička, máme vankúše, podsedáky, osušky, aj utieráky. Ďalší tovar. Kedy si fanúšikovia môžu prísť zakúpiť tento tovar? Môžu si zakúpiť vždy hodinu pred daným zápasom, až do konca zápasu. Dneska bol prvýkrát otvorený tento obchod, mali ľudia záujem? Bolo tu dneska strašne plno pred zápasom, prvý raz bol otvorený, takže sa tešíme na ďalšiu návštevu. Našim baránom vstup do novej sezóny bohužiaľ nevyšiel podľa ich predstav, ale odohrali kvalitný bojový zápas. Veríme, že svoju šancu uchopia doma s Trenčínom už túto nedeľu a získajú plný počet volov.